Ahoj! Dnes sa pozrieme na Xiaomi Redmi Note 15. Telefón, ktorý sa snaží ponúknuť vyváženú výbavu za rozumnú cenu. Na začiatok je potrebné povedať, že v dispozícii mám len výstavný kus so 6 GB rámky. Predajný kus disponuje 8 GB. O tom si povieme viac neskôr. Prejdeme si dizajn, displej, výkon, fotoaparát, batériu aj software a poviem ti, pre koho je tento telefón vhodný. Xiaomi Redmi Note 15 pôsobí prekvapivo prémiovo pre svoju cenovú triedu. Je elegantný, štíhly a dobre padne do ruky. Dostupné sú 3 farby: čierna, svetlomodrá a fialová. Má minimalistický vzhľad a pevné spracovanie, ktoré si pri bežnom používaní určite všimnete. Na bokoch máme tlačidlá hlasitosti, zapínania a dole USB-C port s reproduktorom. Telefón disponuje stupňom krytia IP65. To zjednodušene znamená odolnosť proti prachu a striekajúcej vode. Inak povedané, tento telefón je vhodný na používanie v daždi. Nie je však možné ho použiť pod vodou. Na to je potrebný vyšší stupeň krytia. Note 15 má integrovaný snímač otlačkov, ktorý podľa výrobcov funguje aj v prípade, že človek má mokrý alebo mastný prst. Z vlastnej skúsenosti môžem potvrdiť, že počas môjho používania snímač reagoval rýchlo a bezchybne. Ešte predtým, než sa pustíme ďalej, poďme sa pozrieť na obsah balenia. Okrem telefónu je tu aj ochranný silikónový kryt, čo osobne beriem ako veľké plus. Telefón môžeš používať hneď po vybalení a nemusíš riešiť, že ho prvý deň poškrabeš alebo poškodíš. Ďalej tu máme nabíjací kábel USB-A na USB-C. Samozrejmosťou je aj ihla na SIM kartu, takže výmena SIMky je otázkou pár sekúnd. Čo tu ale nenájdeš, je nabíjací adaptér. To je dnes už žiaľ štandard naprieč celým trhom. Výrobca predpokladá, že adaptér už doma máš. Na druhej strane treba povedať, že v balení má všetko dôležité na to, aby si telefón okamžite začal používať. A prítomnosť krytu beriem ako jednoznačné pozitívum. Displej patrí medzi jednu z výrazných predností tohto telefónu. Note 15 má 6,77 palcový AMOLED displej s rozlíšením Full HD+, a obnovacou frekvenciou 120 Hz. Technológia AMOLED znamená vysoký kontrast, vysoký jas až okolo 3200 nitov, sité farby a veľmi dobrú čitateľnosť aj mimo interiéru. 120 Hz obnovovacia frekvencia je pri tejto cenovej triede obrovský bonus. Rozdiel medzi tradičnými 60 Hz a 120 Hz displejami je enormne plynulý pohyb počas scrollovania, reakcie UI, hier a videí. Pokiaľ sa rozhodneš skúsiť aj náročnejšie aplikácie, jednoducho si všimneš, že obraz je oveľa plynulejší. Tento model poháňa procesor Snapdragon 6 3. generácie. Je to moderný čip navrhnutý s dôrazom na energetickú účinnosť a plynulosť pre strednú triedu. V dispozícii som mal síce výstavný kus so 6 GB rámky, no pre bežné používanie, sociálne siete, fotenie a multitasking je to stále úplne v poriadku. 8 GB predajná verzia bude celkovo plynulejšia a výkonnejšia. Pretože tu nejde o extrémny výkon ako pri vlajkových lodiach, ale o vyvážený výkon pre bežného používateľa. Interné úložisko má 128 GB, ktorého reálna dostupná kapacita je po prvom spustení pri bežnom používaní okolo 100-110 GB. Ak potrebuješ viac úložiska, telefón podporuje aj microSD kartu pre rozšírenie dát, čo je veľký plus oproti niektorým cenovo porovnateľným smartfónom. Na zadnej strane sa nachádza 108 megapixelový hlavný fotoaparát. Je však dôležité povedať, že rozlíšenie senzoru nie je všetko. Poďme sa teda pozrieť, ako Redmi Note 15 fotí. Za denného svetla sú farby živé, detaily ostré a dynamický rozsah je pomerne veľký. V slabšom svetle je výsledok stále solidný, hoci s miernym šumom a mierne miznúcimi detailami. Čo je však pri tejto triede telefónov úplne normálne.
Videá môžeš natáčať v rozlíšeniach až 4K pri 30 fps alebo 1080p. Fotoaparát používa viaceré režimy spracovania obrazu. HDR, AI vylepšenie, nočný režim a rýchlu automatickú optimalizáciu scény. Predná 20 megapixelová kamera sníma pekné selfie a je postačujúca na bežné používanie alebo na videohovory. Ak by si chcel podrobnejšiu recenziu týkajúcu sa foťáku, daj mi vedieť v komentári. Rosie, líbí sa ti Xiaomi? Redmi Note 15 je vybavený batériou s kapacitou 5520 mAh, čo je nadpriemerná kapacita pre smartfón tejto triedy. Pri realistickom používaní, to znamená sociálne siete, videá, fotenie, web, sa bez problémov dostaneš cez celý deň, niekedy až deň a pol. Telefón podporuje 45W rýchle nabíjanie, takže ak potrebuješ rýchlo doplniť energiu z 0 na 50%, to môže byť záležitosťou 30 až 40 minút. Samozrejme, reálne časy závisia od tvojho používania, no najmä pri 120 Hz režime je spotreba vyššia ako pri tradičných 60 Hz paneloch. Stále však pod kontrolou. Software tejto generácie je Android 15 s nadstavbou HyperOS 2. Moderný, rýchly a výborne optimalizovaný systém. HyperOS je navrhnutý tak, aby bol jednoduchý, intuitívny, plynulý aj na zariadeniach strednej triedy. Menu je prehľadné, animácie hladké. Xiaomi sľubuje aj dlhodobú softvérovú podporu, konkrétne 6 rokov, takže môžeš očakávať aktualizácie bezpečnosti a systému ešte niekoľko rokov dopredu. Poďme sa pozrieť na plusy a mínusy. Plusy. 120 Hz AMOLED displej, 108 megapixelový hlavný fotoaparát, batéria s kapacitou 5520 mAh a rýchlo nabíjanie, Android 15 plus HyperOS 2, microSD rozšírenie pamäte a 5G konektivita. Mínusy. Snapdragon 6 3. generácie nie je dostatočne výkonný pre náročnejšie hry. Chýba bezdrôtové nabíjanie a vyššia certifikácia vodeodolnosti. Chýba HDR playback pre videá. Celkové Xiaomi Redmi Note 15 5G telefón, ktorý ponúka výborný displej, solidný výkon, veľkú batériu a kvalitný fotoaparát. A to všetko za veľmi rozumnú cenu. Ak hľadáš telefón pre bežné používanie, sociálne siete, videá, fotenie a multitasking, je to veľmi silná voľba. Ak ťa Redmi Note 15 zaujal, nájdeš ho u nás na Komfort.cz alebo sa zastav na niektorú z našich predajní, kde ti telefón rovno radi nastavíme, prípadne prenesieme dáta z tvojho starého telefónu. Ak máš nejaké otázky alebo postrehy, tak sa s nimi podel dole v komentároch. Ak chceš vidieť ďalšie recenzie, daj nám like a odber. Vidíme sa pri ďalšej recenzii. Ahoj!